ranč. Na ranč za koňami? Tak však ja som lačný, Mišu. Ale nie na ranč, na branč. Normálne sa ideme nájsť jak ľudia. Tak ja prídem z Michiganu a znova Mišku poľnohospodárom. Počúvaj ma sem, normálne ideme do reštiky na pol raňajky, pol obed. To jak vypražaný syr a pol rýža a pol grule. Jaj, Bránko, nie, to je že vajcia Benedikt. Mišu, tak ja poznám voľské oko, praženicu, vajca na tvardo, ale toto tu ti neberem. Však to je že stratené vajce s holandskou omáčkou. Táto znie jak pičovina. Ale to je výborné, uvidíš, dáme branč, maču a potom padel. Výborne, to po Benediktovi z maču sa budem s kokotom pedalboardovať po Dunaji. Braňo, vítaj v Bláve. Dobrý deň. Mišo, jebadlo. Čo, Branko? Poznáš aplikáciu Instagram? Tak ty si kokot, jasné, že poznám. Oni majú takú funkciu, že vytvoriť skupinu. Jej, tak to je super, tak to si môžeme urobiť so spolužiakmi. Kurva Mišo, ale ja som vytvoril skupinu so 4 dievčatami. Akože spolužiačky zo školy? Nie, akože 4 bokov. Takzvané potenciálne ciele záujmu. Jakže spojil? Ja som chcel všetkým poslať ten jeden priebaný vianočný post, že my dvaja túto zimu. Ty mi chceš povedať, že ty si 4 dievčatám, ktoré si chcel pratať, Nazvime to tak, hej. poslal, že jedno rovnaké video. Však jasne to robím bežne, ale tentokrát som ich dal do skupiny. Fúha, a jak to tam vyzerá? No slečny si vypisujú. Vypisujú? A o čom? A čo ja viem, riešia tu nejakú kastráciu. Kastráciu? Miško, ale oni nemajú kocúrov, jedna má iba škrečka. Bránči, nerad ti to oznamujem, ale ja mám pocit, že oni idú kastrovať, že teba. A teraz poslala jedna fotku, že ktorá z nás to kupuje. Mišo, jebadlo. Čo,